Ja pri dnešnom videu z Unmatched Ego som tu s mojím kamarátom. Čaute ľudia, dneska si zahráme 1v1. Budem červený. Budem modrý. Ja som si vybral nožnice a elastiko. Ja som si vybral Air Roulette a Power Shot. Takže a budeme zverejňovať kódy, keď si budete chcieť s nami zahrať na tomto kanáli. Ty nevieš chytať. Viem. Budeme zverejňovať kódy na tomto kanáli. A kto si bude chcieť zahrať s týmto veľmi dobrým hráčom, mojim kamošom, tak na tom, keď si budete chcieť zahrať s mojim kamošom alebo so mnou, na tomto videu musí byť aspoň 5 lajkov. Teraz sa natáča môj kamoš, takže on vyhráva 2-0. Takže vidíte to z jeho pohľadu. Čo? Ty nevieš chytať také slabé. Však som to vyrazil. Takže je to 3-1. Mhm. Získal som loptu. Elastiko. Budú to nožnice. A je to gól 4-0. Je to gól 4-1. Tak, poslal som ťa na párky. 5-1. Dobre. To bolo na dneska všetko a čau.